Majú HIV, maláriu či tuberkulózu, dostať zdravotnú starostlivosť je pre nich sen. Mnohé sú sirotami, nemá sa kto o ne postarať. Práve týmto deťom a ľuďom z ostrova Rusinga na Viktorínom jazere pomáhame aj my Slováci. V Kenii nakrúcala Danica Kleinová. Ostrov Rusinga je jeden z dvoch ostrovov na obrovskom Viktorínom jazere patriacich Kenii. Žije na ňom približne 25 000 Keňanov, no a ešte donedávna zdravotnícka starostlivosť na tomto ostrove bola prakticky nulová. Ľudí tu trápi hlad a podvýživa, práve preto sme tu v rámci rozvojovej pomoci postavili zdravotné stredisko. Zaučili lekárov a sestričky, poskytli prístroje. To, čo je u nás normálne, tu je vysoký štandard. Pracujeme každý deň, atmosféra je tu naozaj veľmi hektická. Mesačne na tejto klinike ošetria takmer 160 detí a viac ako 400 dospelých. Matky s deťmi sem chodia pravidelne, a to najmä z toho dôvodu, že tu ošetrujú deti zadarmo. Väčšinou títo pacienti majú maláriu. Lekárka práve vyšetruje chorú matku s dieťaťom. Na maláriu tu robia aj testy. Zradné je to, že nie vždy testy preukážu, že pacient maláriu má. Niekedy sa ukážu ako negatívne. Liečíme ich tabletkami, ale aj infúziami. Slovensko tu svoju úlohu splnilo, zdravotné stredisko však treba prevádzkovať aj naďalej. Teraz je na ťahu keňská samospráva. Sa budeme veľmi usilovať hovoriť s guvernérom kraja, aby sme našli spôsob, ako napríklad vyslať do toho zdravotného strediska už slúbené 2 sestričky. Zdravotné stredisko je súčasťou akoby oázy ohradenej od okolitého chudobného sveta. Je tu aj škola a škôlka pre 300 detí. Slovenskí dobrovoľníci tu naviac postavili sirotinec. Väčšina detí je HIV pozitívnych a ich rodičia zomreli na AIDS. Jož tieto deti zbiera z ulice a hľadá im na Slovensku adoptívnych rodičov na diaľku. Peniaze im pomôžu zaplatiť stravu, oblečenie a všetko potrebné do školy. Children need love. Deti jednoducho potrebujú lásku. Ponúkame im aj vďaka vám Slovákom miesto, kde nájdu nádej a rovnako, kde sa môžu učiť. Nakupovanie základných potravín pre toľké deti je nákladná záležitosť. Najlepšie je, keď si sami niečo dopestujú. No a presne s takýmto nápadom prišli Keňania. Nielen, že tu pestujú základnú zeleninu, ale dokonca majú aj rybník, kde chovajú ryby. Aj v tom, aby deti mali čo najpestrejšiu stravu, pomohla Slovenská rozvojová pomoc. Jož so slzami v očiach hovorí: toto tu kedysi bolo verejné pohrebisko. Dnes vidím, že sa to zmenilo na miesto nádeje. Je o tom ťažké hovoriť, ale ako vidím, u detí cítia sa slobodné. Z ostrova Rusinga na Viktorínom jazere Danica Kleinová, televízia Markíza.